čo mi dala. O pár mesiacov odchádzam do dôchodku. Vlastne neodchádzam, len vyzliekam uniformu légie. V srdci však zostanem aj naďalej legionárom. Každý mesiac budem čakať poštára, kedy mi donesie mesačník Kepi Blanc. Budem chodiť na všetky oslavy, sviatky a výročia. Napríklad na oslavu bitky v Camerone, vždy 30. apríla, na ktorej sa ukazuje ruka kapitána Danžu. Vždy sa tam rád stretnem so svojimi bývalými spolubojovníkmi a kamarátmi. A nikdy nezabudnem na tých, ktorí padli v boji počas misie a nedožili sa dôchodku tak, ako ja. Ďakujem Matke Légii za všetko. Ďakujem. V roku 2006 slúžilo vo francúzskej cudzineckej légii 7671 legionárov, z toho 210 legionárov slovenskej národnosti. My ako vojaci sa môžeme stretnúť s legionármi len na misiách. Tam som sa stretol aj ja s nimi v Kosove, taktiež s Čechmi, Slovákmi, Poliakmi. Neboli tam tie jazykové bariéry, takže rozdiel medzi nami a nimi je asi len v tom použití, že kde oni sú nasadzovaní, kde sú používaní, pri akých situáciách a do akých konfliktov sú nasadzovaní. Sú už do tých konfliktov, ktoré sú vyhrotené a kde to už je veľmi nebezpečné. O to riziko určite je väčšie v Legii Platov, v akej misii, určite v tej Afrike, pobrežie Slonoviny, to sú určite náročné misie. Idú vlastne do prvých línií, v podstate väčšinou sú posielaní, kde fakt je to riziko väčšie. To je dosť nevýhoda, že? Ale za tým tam ide, za tým cieľom ten vojak, ktorý počíta, že nemusí sa vrátiť. Rozdiel medzi nami a nimi je vlastne fakt, že oni sú trošku lepšie vycvičení. My nevyužívame to, čo všetko sme sa naučili, lebo sa nedostávame do takých situácií ako oni, ale niekto musí byť najlepší a niekto musí byť na tej špici. A to sú oni. Osobne poznám legionárov, mám kamarátov, ktorí sú v Legii. Poznám kamarátov, ktorí sa už vrátili, ktorí sú už asi rok alebo dva už na Slovensku. A sú to väčšinou ľudia, ktorí sa dlho nevedeli zaradiť medzi túto spoločnosť. Tam fakt je to tak, že sú odrezaní od sveta, od civilizácie. Dlho sa nevedel zaradiť, nevedel si nájsť dievča, neviem, nemá rodinu, žije samotársky. Tie informácie, ktoré preniknú sem na Slovensko, sú moc skreslené a nepravdivé, ale je to ako každá iná robota. Myslím si, že je to nelegálne chodiť do cudzineckej legii ešte u nás na Slovensku, je podľa mňa somarina. Si myslím, že tí chlapci, ktorí sa chcú stať legionármi, by mal byť výjsť v ústretí. Vlastne ešte by mal byť náš štát, vlastne naša vláda pyšná, že reprezentujú Slováci vlastne v zahraničí a dokazujú tam vlastne dobré výsledky. Fakt, lebo viem, čo som počul z reči, že Slovania tam robia dobré meno v Legii.